A začneme mimoriadnou správou. Na hlavnej trati Nové Zámky Štúrovo v Dvoroch nad Žitavou narazil vlak Eurocity do autobusu. Išlo medzinárodný spoj z Prahy do Budapešti. Na mieste zasahujú pozemní aj leteckí záchranári. No a prvé informácie hovorili o viacerých zranených, neskôr už aj o mŕtvych. Ľudia z vlaku zaznamenali na video aj požiar. Čo presne sa stalo a ako to vyzerá na mieste nešťastia, povie Marina Opálková. Na železničnom priecestí v Nových Zámkoch došlo k tragickej dopravnej nehode. Autobus vošiel na prieceste priamo pred prichádzajúci vlak Eurocity. Operačné stredisko hlási zatiaľ 4 mŕtvych a 5 zranených. Podľa zatiaľ neoverených informácií príčinou zrážky má byť poškodená svetelná a zvuková signalizácia. Pravdepodobne ju poškodili dažde z predchádzajúcich dní. Nefunkčná má byť už 3 dni. Zopakujem, že ide o zatiaľ neoverené informácie. S nikým kompetentným sa nám zatiaľ nepodarilo hovoriť. Pravdepodobne sa teraz prioritne starajú o zranených. Na miesto boli privolané záchranné zložky, niekoľkokrát sa tu točil aj vrtuľník. Zranených prevážajú do okolitých nemocníc, nakoľko tá Novozámocká je momentálne zasiahnutá po záplave a nefungujú tam výťahy. Takže starostlivosť o zranených by bola veľmi komplikovaná. Na miesto už je teda na ceste aj minister vnútra. No a cestujúci zaznamenali aj požiar vlaku, ktorý sa stal po nehode. V úseku, ako sme povedali, aktuálne prerušená železničná doprava. Informuje o tom železničná spoločnosť na sociálnej sieti. Toto sú práve tie spomínané zábery. Rušňovodič, ale aj samotná lokomotíva patrili Českým dráhám, zatiaľ čo vlaková súprava a sprevádzajúci personál železničnej spoločnosti Slovensko. Železničná spoločnosť pracuje na zabezpečení náhradnej autobusovej dopravy v tomto úseku. Vo vlaku sa viezlo viac ako 100 cestujúcich, pre ktorých zabezpečili dopravu do stanice Štúrovo. Táto stanica Dvory nad Žitavou sa nachádza na trati Nové Zámky Štúrovo, teda na hlavnom koridore, a križuje ju aj cesta 1/75, takže sú to dva dôležité koridory, ktoré sa práve na tomto úseku prepájajú. Vlaky Eurocity bežne jazdia cez Dvory nad Žitavou približne 100 kilometrovou rýchlosťou a je teda otázne, že či autobus zostal stáť na priecestí, čo presne sa stalo. Tie ďalšie informácie hovoria o tom, že autobus je ťažko poškodený, prelomený na dve časti a rušeň vlaku horí, to sme už spomínali. Minister Matúš Šutaj Eštok vyjadril sústrasť pozostalým a poďakoval sa všetkým zasahujúcim zložkám. Citujem, so zármutkom prijal správu o tragickej zrážke vlaku s autobusom pri Nových Zámkoch. Vyjadrujem úprimnú sústrasť pozostalým, napísal minister. Obdobne reagovala aj ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková, ktorá píše: je mi veľmi ľúto vyhasnutých ľudských životov a v myšlienkach som s pozostalými po obetiach. Hovorí takisto aj minister dopravy Jozef Ráš. Takže my situáciu sledujeme. Na miesto smerovali okrem ministrov a zástupcov železničných spoločností aj naše štáby a hneď ako sa budú môcť prihlásiť naživo, vám samozrejme tieto informácie sprostredkujeme a budeme čakať aj na vyjadrenie kompetentných a všetko uvidíte, či už počas správ tu na jednotke alebo na RTVS 24.